Čitateľský denník. William Shakespeare, Rómeo a Júlia. Dve znepriatelené rodiny a zakázaná láska, ktorá skončila tým najhorším možným spôsobom. Tragédia Williama Shakespearea Rómeo a Júlia patrí k najznámejším literárnym dielam vôbec. Nepriazeň osudu, vražda a zlé načasovanie ukončili jeden z najkrajších milostných vzťahov v celej svetovej literatúre. V tejto časti Skultegu si povieme niečo bližšie k veršovanej dráme Rómeo a Júlia. Sloboda je kľúčom k nezávislosti. No čo sloboda znamená pre teba? Štvorka ťa nebude obmedzovať. Sloboda pre mladých nie je len paušál. Sú to otvorené dvere do nového slobodného života. Tak daj záväzky bokom a prejdi do štvorky. Voľné minúty, SMS-ky a mobilné dáta dostaneš už za 4 € mesačne, a to bez viazanosti. Všetko vyriešiš pohodlne na webe slobodapremladých.sk alebo v mobilnej appke Moja štvorka. Stačí, aby si mal potvrdenie o štúdiu. Tak na čo ešte čakáš? Autora Williama Shakespearea sme si predstavili už v rámci diela Hamlet, ktoré tiež nájdeš v našej sérii #čitateľský denník. Narodil sa v apríli 1564 a vďaka svojej revolučnej tvorbe si vyslúžil množstvo prívlastkov, ako sú napríklad anglický národný poet alebo Bards Avonu. Všeobecne sa považuje za najväčšieho spisovateľa v anglickom jazyku, aký kedy existoval. Za celý svoj život napísal 39 hier, 154 sonetov a 3 výpravné básne. Jeho najznámejšími dielami sú Hamlet a Rómeo a Júlia, no určite si minimálne počul aj o ďalších. Spomenieš si na nejaké? Medzi ďalšie Shakespearove svetoznáme diela patria tragédie Otelo, Král Lear, Macbeth alebo komédia Sen noci svetojánskej, Veselé panie z Windsoru či historická hra Richard III. Shakespearove hry sa rozdeľujú do 3 hlavných období. Prvým je ranné obdobie, počas ktorého písal prevažne komédie a historické hry. Počas stredného obdobia produkoval tragédie a v neskorom období diela, ako sú napríklad Zimná rozprávka či Búrka. Oženil sa s menovkyňou súčasnej hollywoodskej herečky Anne Hathawayovou, keď mal 18 rokov. Uponáhlanú svadbu spôsobilo s najväčšou pravdepodobnosťou jej skoré tehotenstvo. Po narodení prvorodenej céry pribudli o 2 roky neskôr ešte dvojčatá. Vytúženého syna sa však Shakespeare nikdy nedočkal. Posledné roky svojho života spisovateľ strávil v rodnom Stratforde, kam sa vrátil po dlhoročnom pôsobení v Londýne. Zomrel v roku 1616 ako 52-ročný. Jeho kolegovia herci a dramatici z Londýna 7 rokov po jeho smrti publikovali vyše 900-stranové súborné vydanie jeho hier. Počas svojho života napísal množstvo unikátnych hier a práve k jednej z nich si ideme povedať niečo bližšie. V talianskom meste Verona žili 2 bohaté a vplyvné rodiny, Capuletovci a Montekovci. Nikto netuší, prečo medzi 2 rodinami panuje veľká nevraživosť, avšak za každým, keď sa stretnú na ulici, skončí sa to krvavým konfliktom. To vyústi do pouličnej bitky, kde sa Samson a Gregorio z rodu Capuletovcov snažia vyprovokovať Abraháma a Benvolia z rodu Montekovcov. Situáciu sa rozhodne riešiť knieža Escalus, vládca Verony, ktorý im nadobro zakáže akékoľvek súboje. Zatiaľ čo najmladší z rodu Montekovcov Rómeo sa trápi pre neopetovanú lásku k Rozalíne, 13-ročnej Júlii, dcére rodiny Capuletovcov, rodičia vybavujú dohodnutý sobáš s bohatým grofom Parisom. Jeho meno odkazuje na iné dielo, ktoré sme už v rámci čitateľského denníka preberali. Vieš, o aké dielo ide? Paris je jednou z hlavných postáv Homérovho eposu Ilias. Je princom Tróje, Hektorovým bratom, a jeho odchod s Helenou je zámienkou pre vyvolanie Trójskej vojny. Po oznámení svadby Júlie s Parisom Capuletovci usporiadajú bál, na ktorý sa infiltruje aj zamaskovaný Rómeo.
Na bále sa spozná s Júliou a okamžite sa do seba zamilujú, no ani jeden z nich netuší, akého sú pôvodu. Júlia požiada pestúnku, aby zistila, čo je Rómeo zač. Keď obaja zistia, že by mali byť najväčšími nepriateľmi, nezostáva im nič iné, len oči pre plač. Napriek tomu si dokážu nájsť cestu k sebe a na Júlínom balkóne, na ktorý Rómeo vylezie, si dohodnú okamžitý sobáš. Rómeo to chce vybaviť u františkánskeho kňaza Lorenza, ktorý túto svadbu vidí ako príležitosť uzmierenia oboch znepriateľených rodín. Júlia pošle pestúnku za Rómeom, aby zistila, ako sa rozhodol a či sa môžu vziať. Napätá Júlia dostane informáciu, nech popoludní príde do kláštora, v ktorom ich napokon Lorenzo zosobáši. Rómeovho blízkeho priateľa, temperamentného Merkúcia, stretne na ulici Tybalt, ktorý je z rodu Capuletovcov a je Júlíným bratrancom. Napriek zákazu od kniežaťa sa to opäť nezaobíde bez konfliktu a v šermiarskom súboji Tybalt prebodne Merkúciovo srdce. Rómeo sa s tým nedokáže zmieriť a okamžite sa pokúsi o odplatu. Tybalta zabije svojím mečom a knieža ho za trest pošle do vyhnanstva. Bezmocný Rómeo hľadá v slzách útočisko u kňaza Lorenza. Sklamaná Júlia si uvedomuje, že vzťah s Rómeom je nemožný, nanajvýš ak by bol tajný. Pestúnka jej preto poradí, aby si vzala Parisa za muža a pokúsila sa pohnúť ďalej. Júlia príde k Lorencovi, ktorý vymyslí plán, ako by predsa mohla navždy odísť s Rómeom a nikto by si nič nevšimol. Dá Júlii jed, ktorý vypije tesne pred jej plánovanou svadbou s Parisom. Ten ju má uspať na 2 dni takým spôsobom, aby nevykazovala žiadne známky života. Keď ju pochovajú, v hrobke ožije, kde ju už bude čakať Rómeo, ktorý sa o všetkom dozvie prostredníctvom listu. Júlia svoju časť do bodky splní, no nastane situácia, s ktorou Lorenzo vôbec nepočítal. Medzičasom totiž Rómeo poslal svojho sluhu Baltazára, aby zistil, ako sa má Júlia. Ešte pred doručením Lorenzovho listu sa dozvie, že je mŕtva a nikdy nezistí, že jej smrť bola len fingovaná. Od mantovského lekárnika si kúpi jed, ktorý ho má rýchlo zabiť, aby mohol umrieť spolu s Júliou. Pred jej hrobkou ho však Paris vyzve na súboj, v ktorom ho Rómeo zavraždí. Jeho posledné želanie, aby bol pochovaný pri Júlii, mu Rómeo splní a s jeho telom vojde do hrobky. Pri pohľade na Júlíno nehybné telo od žialu vypije jed a umrie. Krátko na to sa Júlia prebudí a keď zbadá svoju mŕtvu lásku, zo zúfalstva sa chce zabiť. Poboská Rómea s nádejou, že má na perách ešte nejaký jed. V zápätí zoberie Rómeovu dýku, prebodne sa a umrie. Zmierenie oboch rodín nastane až na spoločnom pohrebe mladých ľudí, ktorí umreli pre vzájomnú nenávisť ich rodičov. Dielo Rómeo a Júlia spadá do obdobia humanizmu a renesancie. Jeho vonkajšia kompozícia je zložená z 2 prológov, 5 dejstiev a 24 obrazov. Text renesančnej drámy je písaný vo veršoch so schémou striedavého rímu. Vieš, ako vyzerá takáto schéma? Striedavý rím má schému ABAB, čiže sa v ňom rímujú prvý s tretím a druhý so 4. veršom. Rozprávačom je chór a dejstvo sa odohráva v mestách Verona a Mantova. Prológ tvorí predstavenie prostredia, zatiaľ čo dej sa realizuje monológmi a dialógmi postáv. Okrem 2 hlavných postáv je tu veľké množstvo vedľajších, aby autor dokreslil dej a zároveň podal charakteristiku Rómea a Júlie. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník. V nej sme spracovali desiatky diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa, ak nás ohodnotíš aj na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni o nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.